Ahojte, tak tentokrát vás vítam z Budapešti a náš trip bude nasledovať do destinácie, ktorá je celkom ešte taká, dajme tomu, že neobjavená a dosť ju porovnávajú s Chorvátskom a máme namierené do Čiernej Hory, takže sme plní očakávaní a uvidíme, nevieme čo čakať, ale podľa videí a celkovo to hodnotíme dosť pozitívne, tak uvidíme. Chceme si o tom urobiť obraz sami. Tak je tu s nami dneska Attila, spoločník a vlastník spoločnosti Nike a sme radi, že ho tu máme. Ďalší účastník je môj najlepší spoluhráč Maťo Marko a prvýkrát ide leteť, takže sa nevie dočkať letu. Že nemôže chýbať ani môj najvernejší kolega Samino. Fúha, ja som vôbec rád, že som po včerajšku tu. A Zdravý a živý. Zdravý a živý a dúfam, že v pohode odletíme a všetko ostatné už bude fajn. Nemôže tu chýbať ani Lonata! Ktorému som strašne vďačný za zhotovovanie mojich videí, ktorými s nimi pomáha a konečne ideme spolu. No jasné, a ideme v plnom nasadení. Bude to stáť za to. Komu je lepšie ako Maťovi? Konečne medzi nami môžem privítať môjho skvelého kamaráta a jedného z najlepších cestujúcich kolegov. Tak konečne sme sa zhodli na nejakom tripe, keďže študuje v Dánsku na výške. Konečne tu je s nami. Je to tak, vítam vás všetkých a dneska vás zoberieme na Balkán. Ahojte, tak už vás vítam z Podgorice. Let nám trval hodinu 5, takú hodinu. A ešte sa musíme presunúť do Budvy, tak teraz ideme vybavovať taxík, ale aj to cesta by mala trvať plus minus tú hodinku, takže už sme kúsok odtade. Už sa konečne nachádzame v Budve a ideme vám urobiť takú rýchlu room tour, ale prv tu máme váženie. Hodlá sa nastúpiť s Conorom McGregorom. 120 tam robíš, 119. 150. Toto je ultra mega ťažké váhe Attila, ale podľa mňa z Conora by zdolal. 113 kg. Ide vám ukázať, kde bývame. Ona nám požehliť. Že Maťo chce požehliť. My sme 4, vy ste 3. Tuto Maťo bude spinkať. Oni majú... Najlepšie vychytal z nás. To ti môžem tam aj nadávať, že? Môžeš, vypípame ťa. Ja? Ty kokot, dobre jebnutý som, to si mohol. Tuto máme kuchyňu. Treba začať kalorický deficit. Povedal to, Počúvaj, že ale- som ukázal, že Vieš, ja Ale- nebudem môcť rozprávať, lebo ja furt nedávam. Je tu aj náš sexy Leonko. A Attila podľa mňa s tými 113 kilami úplne zdolá toho Conora za mňa. A celkom sa to tu nesie tak 15 rokov, 10 dozadu u Starkej na dvore. Naplnili sú. Nostalgia. Hojdačku, toto Samino zajtra bude mať online hodinu španielčiny na tejto hojdačke. Tak stane. Ak stane, no. Uvidíme, kde sa večer ocitneme. Dneska bude koma. Že vraj. Keď Attila povedal. Tak konečne sme sa dostali k jedlu a dali sme si typické balkánske jedlo. Volá sa to pliskavica. Plieskavica teda tak. Poeskanica. A vyzerá to fakt, že naloženie, Samino. Poeskanica. No.
Máme si pleskanicu. Dobre to je. Máte, Marko nám to ako hodnotí? Kuselo nadávaš, Maťo. Nič najedený, už spokojní, sme sa vybrali kúknuť more. No tak ideme ešte kúknuť do klubu Omnia, kde nás už štvrtok čaká Nuči. Ideme to obzrieť dneska na ralliu a toto je náš fitcheck. Attila. Brutálne ako vždy. Brutálne ako vždy a my sme sa dneska nezladili na Voyage Fit, ale... Ja by som chcel podotknúť, že niekto ide pozrieť klub a niekto ide na turistiku. Tatranského turistu, ale všetci sme sa zladili a idú byť basy! No nič tak, o mne nás čaká relia taktiež a treba dokopnúť tie piva jedine a ideme tam. Ideme na to. Tak. Akože my sme sa chystali celkom že do klubu, ale Attila sa pripravil na Ďumbier. On si myslel, že ideme do On si myslel, že ideme kamzíky obháňať, ale akože... Ale dneska, dobre to je a dneska zabodujú, ja to cítim. Ja to cítim dneska. Dneska bude bodovať. Relia, bude basy relia! Tak povedal, že už ste pili predtým, že už nechceme nič. Nič tak už. Jeden z najväčších klubov v Budve, Omnia si môžeme odškrtnúť. Je to tak. A tak no, prišli sme trochu o to skôr, keďže začal hrať až o druhej. Nezverejnili nikde info, že kedy začne. No, tak sme improvizovali celkom. Niektorí to zdali po 10 minút. Teda väčšina to zdala skôr, no ale... Iba verní ostali. Tak, takže rally akože skvele zahral, užili sme si a štvrtok sa vraciame na skvelého Nučiho. Takže o mňa nech sa teší a to budú basy. Už vieme, kedy máme prísť. Už vieme aspoň časovo plus minus, takže Nuči, sme ready. Ale akože musíme dodať, že klubom nie nič moc. Keby tam veľa alebo nejaký interpret, tak to do 3 dní vojáš, akože, čo tam Nuči. No, možno porovnať s našim Miami. Dalo by sa porovnávať, akože keby tam fakt nie sú takí skvelí interpreti, tak akože fakt to stojí potom za to nič, ožilo. takže... Ale dotedy to bolo mŕtve. No, taká hudba nič takže... moc a hlavne, že majú tam stoly všade, čo mi nepríde úplne. Takže parket mínus, len... Parket žiaden, iba stoly všade. Dá oprieť maximálne, no. A tam celé vyjebú oni strážnici, čo to sú. Takže tak a dnes sa s vami lúčime. Dobrú noc, ahojte, vidíme sa zajtra. Tak ahojte, máme tu ďalší deň a dneska sme boli len pri pláži a potom sme sa boli vyšantiť na vodných atrakciách a akurát sme si dali plieskanicu. Pleskanicu. No a Attila ho dneska veľmi negatívne hodnotí, keďže mu šéf-kuchár dal svoju špecialitu len kečup a pesto. A 3 omáčky k tomu.
takže není spokojný, ale ešte, že nám dobre nabral, takže to sme radi. A akurát hrá Argentína, tak ideme fandiť. Není o čo, Messi gól. Attila neverí, on si myslí, že Egypt postúpi. Rozumí, nechápem, skade bere, ale my veríme tej Argentíne a ideme fandiť, no. Takže tak. Attila odveci ako Kosovo na mape. Attila, Pedersen vyhral dnešnú etapu a čo nám povieš toto? Plieskanici. Otrasné to bolo. Otrasné, nič. Meso surové, veľa pesta a žiadna príloha k tomu normálne. Ale to bola šéf-kuchárová špecialita. Bolo to vidieť. Tak Attila stále verí, že keď Egypt skóroval ako prvý, že aj postúpi. A Samino nám niečo k tomu povie, aký má názor na to, ale ako kúkam ani asi by som ho mal skipnúť radšej. Lebo... Ja by som len povedal, že zoberte si ho, proste je to. A ty, Attila, čo na to? Celý spotený, bojí Egypt sa. potrápi a to bohatá sa do kúču začína. Áďo, ty? Povedal, že postúpi. Otočka není o čom. Dúfam, že do polčasu. Dúfam, že postupí. Nie, že postupí. Dúfam. Vieme, že Argentína ide ďalej. A že Attilové typy sú úplne o ničom. No, takže stále veríme. Jasný faul a Jasný, zase trepe ten Attila. zase trepe Attila. Vamos Argentína! Máme tu aj Egypťana smutného. smutného Egypťana. Smutného aj tučného. Padil Egyptu. Mohli si dať. Vidíš si mi cash auto. Kde sme Egypt? Čo je Ronaldo? Presne tak. Messi, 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 Messi. Ukáž ma, čo máš na hrudi. Ale fandil Messi mu aj tak. Chceme vám ukázať, čo máme v pláne aj v ďalších vlogoch a hádam, teda veríme, že Boh dá a Do budúcna nám príde aj takáto loď možno. uvidíte nás aj tu. Tak práve sa nachádzame v Burba Old Town a celkom mi to tu pripomína Neapol tými úzkými uličkami, ale podľa mňa toto sú ešte viac užšie uličky ako v Neapole. Tak išli sme dneska do tlaku, Attila povedal Aďovi, že ak dá z 11 Ačka bude ide. lôpt 6 košov, tak mu to preplatí a dá mu o 2 eurá viac, tak Aďo sa hecol a ide do toho. Ale vieš, že by sa to nemalo rátať. Alebo už je druhý deň. Už sa to neráta, už je druhý deň. Neráta sa, že si kosok neráta. Tak dneska to nesypalo ako včera, včera dal 6. Nie, 7 dal. Takže nie, každý deň je nedela. Ahojte, tak máme tu už ďalší deň a máme namierené do Kotoru. Už sme na pol cesty a takto nejako dopadli fanúšikovia Egyptu. Tiež takto nejako podobne sedia na schodoch a smerujú už domov. Attila nevedel, komu má fandiť, no. Alpaka. Maťo. Tak konečne sme dorazili na miesto. Sice sa nám to predĺžilo z necelej hodiny na 2 hodiny,
V autobuse ešte išla klíma, ako išla. Ale vyzerá to super a idem vám to tu ukázať. Takže ja vás zdravím, ja som Leo a momentálne vás pozdravujeme z Lanovky. Už sme celkom v dosť veľkej výške, ešte nás sme tak asi v polke by som povedal. A pôjdeme na bobovú dráhu. Je tu diskutabilná otázka, že tuto kolega Attila pre Attilu je viac CS-ko ako e-šport, že viac uznáva ako formula, že formula nie je taký fyzický šport, že formula nie je šport, tak nechajte v CSko je šport. že CS-ko je šport, no, že nechajte v komentári, že ako to vidíte vy. Tak už sme na vrchole, sme tipovali, že aká je nadmorská výška, keďže sme išli od mora vlastne. Tak tipy boli 750 Aďo, Attila tipoval okolo 1100, 1200 a bolo to 1100, ja som tipoval presnú 1000. Takže sme, koľko to bolo presne? 1300? Tak 1300, tak ešte viac. A ideme na geniálnu bobovú dráhu, hneď vám ju ukážem. Alpaka sa teší. Attila išiel pomalšie ako tie ženy predo mnou. Ešte, že som nešiel za ním, lebo by ma porazil. Tak bolo to veľmi super, až na to, že sme zišli asi tak za 5 minút. Čakali sme tu trochu dlhšie, ale výhľady a všetko stálo to určite za to. Tak konečne sme sa dostali ku jedlu a idem vám ukázať, čo sme sa zhodli s Aďom, že najlepšie hodnotíme jedlo cena, pomer, výkon, a tak je to typické pre nich, také balkánske. A to fakt super a robia to čerstvé, však ukážem vám. Tuto hneď priamo vám to hodia z pultu na grill, tam to pečú. Je fakt, že akože je to čerstvé, nie je to nejak celý deň no tak to stojí, alebo čo? Povedz ty, čo k tomu hovoríš? Tak už sme tu tretíkrát. Druhýkrát si už dávame peče vápov v Lepini za 4 €, top. Pridajte si ešte prílohy, aké chcete. Včera sme tu mali aj pleskavicu, tá bola tiež super. Takže nemám žiadne námietky. Vyzerá to nejako takto. Ahojte, tak máme tu ďalší deň a dneska konečne nastal ten deň, keď ideme za ňom na jedného z našich najobľúbenejších interpretov Nucciho. A tiež bude v Omni, kde sme boli predtým na Reliovi. Takže neskutočne sa tešíme. Ešte sme videli, že bude rozhadzovať merch, takže sa chystáme niečo doniesť si stade, ak sa podarí, a uvidíme, ale sme plní očakávaní a hádam ho vystihneme presne, lebo na Reliovi sme čakali asi tak 2 hodiny tam alebo koľko, tak hádam teraz prídeme akurát. Hlásim sa vám z klubu. Nucci, vidimo sa a budú basy. Marija i Mira, ti najveća si zmija, usne malo bosa, kakva si bioza, na meni gola bosa, kakva overdoza, oka kome mami pokrije me njena kosa, toto si pusi roza, vrema je svaka proza. Dođi, ma samo dođi, dok je kos, niko nos. U očima je lada, dušu uzela sa tada. Oko delima, svake lava me zna, antimite belija, gumelija, dođi za polija. Gradom koda polu kola nisi bila, jaka riba malo liči na krivinu.
vida, nechádi mi tu spína, na momente ako 2 grama kokaina. A dali si sama jako sám, dali vtela na ty nám, lebo nechcem stát. Bude sa mnou musovým, na mene bacila body, a pretvoríme ju prax, tak si celok nezrobím. A loží nás, drží nás na polako, kanál se loží na ty daleko, a vykanu je milovako jako, ty nebolečí nás jako. Tak Nučiho sme si skvele užili. Ešte zalahnuté máme teraz v ušach, podľa mňa tak zajtra nám akurát možno odlahne. Merch sme síce nechytili, hádzal 3 trička, 1 uterák. V celom klube to asi není bohvie čo, takže to sa nám nepodarilo chytiť, ale inak paráda. Ešte aj mobil mi zobral, takže čo viac chcieť, nič, môžeme ísť spať. Dobrú noc.